Musí to vyskúšať. Dobre, si ma inšpiroval teraz s tou fastovkou. Jo, to je dobre, takže jeden digitál, si to je jeden výzva, to je motorovať. A pak to raz inšpiroval. Akože ten dekover je takto dlhý. Vypadá ako vojna za púte na itru, to vieš. Thank you.
Ale ty to naježí do kola. No takhle, zaflopíš všechno. Něco zasekne, vezmeš vysavač s ponožkou, silonku, manželce, odnadnu a posejí to normálně. To, co posejí, to hádí.